Dnes by som vám rád opísal tento obojstranný maskovací komplet od Mimtechu. Ja ho používam už zo pár rokov a chcel by som zhrnúť nejaké svoje skúsenosti, plusy, mínusy, ako sa s tým pracuje a ako to celé funguje. Základné info, skladá sa to z kukly, bundy, nohavíc a ešte sú tu integrované také návleky na topánky, aby ste mohli veľmi rýchlo zamaskovať aj spodnú časť nôh a boli celí v tom maskáči. Dokopy to váži zhruba 1 kg. Ušité je to z takej tenkej elastickej sieťoviny, ale nemusíte sa báť, že by to presvítalo. Vidíte, mám na sebe tmavé oblečenie a aj táto biela verzia to dokonale prekrýva. Navyše je to aj dostatočne odolné. Ja som v tom pobehal už kade-tade po kríkoch a maximálne sem tam niekde niečo zadreté, ale inak je to úplne nepoškodené. Takže nemusíte sa bať využívať to naplno. Farebne je to dostupné v 3 verziách. Ja mám na sebe šedú verziu. Tá je podľa mňa taká najuniverzálnejšia, že pasuje do takej najširšej škály prostredí. Ale máme potom aj hnedú verziu. Tá funguje veľmi dobre v buku. Ja možno, že do zbierky pribalím ešte aj túto hnedú. A potom je tu ešte zelená do nejakých vyšších polôch, alebo v prípade, že by nasnežilo príliš skoro alebo príliš neskoro, tak mám im tie riešenia aj na to a môžete použiť zelenú verziu. Čo si všimnete možno hneď na prvý pohľad, tak chýbajú tu tie klasické lístočky, 3D prvky, čo sme pri takom lacnom maskovaní zvyknutí. A to je z jednoduchého dôvodu, pretože maskovanie musí fungovať na základe kombinácie farby, maskovacieho vzoru a odrazivosti svetla. Keď si aj predstavíte nejaký hmyz v prírode, na kmeni stromu, sliepku bažanta v tráve alebo rysa učupeného niekde v lístí, tak oni nemajú na sebe žiadne lístočky a letmým pohľadom si ich vôbec nevšimnete, pokiaľ sa nehybu, práve vďaka tomu, že majú určitú farbu, určitý maskovací vzor a celé to funguje. No a táto podstata bola odpozorovaná z prírody, aj pri vývoji maskovania a aj bez tých 3D prvkov to musí celé fungovať správne a funkčne, čo sa Mimtechu naozaj podarilo, že aj takýto obyčajný prehoz bez tých 3D prvkov funguje výborne a maskuje naozaj dobre už aj z krátkej vzdialenosti. Ale v prípade, že by ste tie 3D prvky na to chceli dať, tak tú možnosť samozrejme máte. Tým, že je to užité z tej sieťoviny, tak môžete na to viacerými spôsobmi pripevňovať buď umelý, alebo aj prírodný materiál a ten oblek si rôzne vylepšovať a modifikovať. Ušité je to veľmi jednoducho, ale efektne. Je tu takáto veľká kapucňa. Jej hlavná funkcia spočíva v tom, aby rozbila siluetu hlavy a ramien. Vidíte, že keď si ju prehodím, tak sa táto časť medzi hlavou a ramenami zlieva do takého neurčitého jednoliatého tvaru, čo je veľmi dôležité, okrem tej farby maskovania, aby rozbíjalo siluetu aj týmto spôsobom. Ďalej tú kapucňu viete využiť aj takto, na nejaké maskovanie vybavenia. Ja to najčastejšie prehadzujem cez foťák, cez objektív. Primárne je to samozrejme určené na zamaskovanie zbrane a puškohladu. Máme na tej kapucni aj takéto plastové cvočky. To slúži na to, aby ste si ho vedeli fixovať na šilt alebo na helmu, aby potom tá kapucňa kopírovala pohyb vašou hlavou, pretože keď si ho dáte len takto voľne, tak pri tom pohybe častokrát to vie nejako padnúť. Je to také otravné, takže je dobre si to zafixovať. A jej ďalšia funkcia je v tom, keby ste si nejako zabudli kuklu, stratili ho, nestihli použiť, tak takto jednoducho rýchlo ja viem zamaskovať tvár a aj napriek tomu, že som si to prehodil cez tvár, tak stále dostatočne dobre vidím. Vidím foťák, ktorým nahrávam, vidím svoju techniku. Vedel by som ho úplne v pohode ovládať, pretože vďaka tej sieťovine mám stále rozhľad aj pri takomto použití tej kapucne. Takže je naozaj super a má všestranné využitie. Dole je to samozrejme sťahovacie takými gumičkami, viete si to nastaviť podľa potreby, ako potrebujete. No ale ak kuklu nestratíte, tak ho použijete. A vidíte, že okrem toho klasického priezoru na oči, tu máme otvory aj na uši. Aby aj ten sluch nebol nejako ovplyvňovaný, aby vám to tu nejako neprekážalo, nešušťalo okolo uší pri nejakom pohybe hlavou. Tak to Mimtech spravil tak, že trčiava von aj uši
a stále dobre počujete aj pri použití tej kukly. Takto nejako to potom vyzerá pri takom bežnom použití. Viete to samozrejme všelijako upravovať, nehať si voľné iba jedno oko, na hľadáčik, na puškohľad. Tuto v tejto časti je taký pliešok. Ten slúži na to, aby ste si to tak nejak vytvarovali a zafixovali na nos. No to akože trochu drží, ale chcelo by to tu nejakú gumičku alebo šnúrku, ktorá by to tak na hlave lepšie fixovala. Takže to je jedno také malé mínus tej kukly, že to nedrží úplne dokonale, ale inak funguje správne. Potom si môžete všimnúť, že tu máme zips, ale nie klasicky rovný ako na mikine. To je opäť z toho dôvodu, aby to napomáhalo tomu maskovaniu, aby na postave nevznikali žiadne rovné línie. Tak ten zips je našitý takto do boku. Je obojstranný, pretože celý komplet viete vyvrátiť, obliecť a používať aj z tejto bielej strany. Keby napríklad veľa nasnežilo, alebo potrebujete byť zamaskovaný, ukrytý niekde v strede nejakej lúky alebo pola, tak prezlečete na túto bielu stranu a všetky tie funkčné prvky ostávajú zachované a môžete ho tak používať. Takže ten zips viete používať z tejto strany alebo prehodiť aj z tej vnútornej a používať naopak. Ďalej tu máme takéto Dčka na oboch stranách. Dajú sa buď vyťahnuť von, alebo skovať dnu, ako to mám tu. A zo spodu je tým istým spôsobom pripevnená karabína a celú spodnú časť tej bundy viete takto fixovať hore, čo ja pri fotení nevyužívam, ale chápem, že je to pre nejaké taktické využitie, keď tu máte napríklad zásobníky alebo čokoľvek, nejaké vybavenie, aby ste k tomu mali prístup. Tak je tu takáto možnosť si to takto zafixovať. A celá tá bunda je ušitá tak nepravidelne a v prednej časti je kratšia a v zadnej dlhšia. To opäť napomáha tomu, aby to nejako rozbilo siluetu človeka. Plus viete to použiť aj na zamaskovanie nejakého batohu alebo bedrového pásu, že si to cez to prehodíte a vďaka tomu, že je to dlhšie, tak vám to stále zamaskuje aj to vybavenie. Viete to použiť aj takto. Keby ste si zabudli nohavice, nestihli ich použiť, veľmi rýchlo a jednoducho sa to dá prehodiť vďaka tej elasticite aj cez nohy. A v rukávoch máme našité tiež gumy, aj v zápesti, aj nižšie, aby ste si ho mohli nejako nastavovať podľa dĺžky vašej ruky. A tiež aj bez toho, že by som mal rukavice, nemám zamaskované prsty, tak vidíte, že z boku pri takomto použití sa moje dlane stávajú tiež len takým zamaskovaným jednoliatým objektom. Takže veľmi jednoduché a dobré riešenie na to, aby ste mali zamaskované ruky bez toho, že by ste mali nejaké maskovacie rukavice. Tie samozrejme môžete použiť či v lete, či v zime. Ono je to celé také elastické, takže sa to natiahne a v pohode pod tým viete mať aj rukavice. Takže toto máme k vrchu. Spodok, ten je vybavený takým klasickou plastovou sponou s gumičkou, sú vybavené tie nohavice. To funguje dobre na nejakých prvých 100 metrov, potom vám to začne padať. Toto sa úplne nepodarilo, ja som si sem došiel také pútka a používam to s trakmi, potom už to funguje správne. Ale inak sú spracované fajn. Máte tu z boku prístup do prvého vrecka. Rozipsovaním tohto zipsu sa dostávame k bočnému vrecku alebo k nejakému vybaveniu, ktoré by som mal tuto na boku, na stehne. A zips je hlavne v tejto spodnej časti. Viem to rozipsovať, vidíte, až takto nad koleno. A to slúži na to, buď aby som to mohol obliekať cez veľkú topánku alebo dokonca cez lyžiarku, bez toho, aby som sa musel vyzúvať. Proste ako náhle potrebujem, tak môžem to maskovanie použiť a takto jednoducho to obliecť aj cez topánku. Jednoduché a funkčné. Ďalej tu máme tieto návleky, ktoré som spomínal. A vidíte, že takto rýchlo viem zamaskovať aj nohy. Hlavne teraz v zime, keď nie je tráva, tak môžu byť práve topánky a spodná časť nôh to, čo vás môže odhaliť. Takže takto sa to dá veľmi jednoducho zamaskovať. Samozrejme pri fotení to až taký zmysel nemá, nás asi skôr odhalí z prednej strany objektív.
Ale sem tam si to takto dám, proste na to maskovanie si tak ulietam a užívam si ten pocit toho, že som dobre zamaskovaný. A už pri nejakom taktickom využití to samozrejme asi má väčší zmysel, keď vám niekde nejako trčí noha alebo podobne, aby vás tie topánky a spodná časť nôh nejako neodhalili. Tak takto jednoducho sa to dá vyriešiť. Samozrejme je to riešenie určené na to, keď niekam prídete, tak sa zamaskujete a čakáte, že pár desiatok metrov sa v tom dá prejsť, môžete v tom prejsť, ale veľmi rýchlo sa na to nabaluje sneh. Takže keď som si to sem tam zabudol vyzuť, tak po chvíľke to malo kilo. Takže naozaj to nie je na nejaký pochod, jednak z tohto dôvodu a tiež preto, že ten materiál nie je stavaný na to, aby ste v tom jednoducho šlapali 10-20 km. Je to naozaj spravené tak, aby ste prišli, zamaskovali sa a čakali. A vlastne do tej jednej botičky vy viete celý ten komplet zbaliť. Čiže zbalím tam nohavice, vrch kuklu a celý potom vznikne taký jeden veľký balíček, ktorý ešte zafixujete tou gumou a môžete to prepravovať. K tomu mi ešte napadá, že túto látku, z ktorej to je ušité, viete zohnať aj ako metráž a ušiť si čokoľvek budete potrebovať na vybavenie. Ja mám napríklad v lete ušité návleky na nohy, na hlavu, na objektív, že komplet celé vybavenie viete dostať do tej istej podoby, do toho istého maskovacieho vzoru, v ktorom ste. Čo sa týka veľkosti, na mne môžete vidieť L/XL, ja mám 1,75 m, nejakých 85 kg a viac mi vyhovuje táto väčšia verzia, potom je ešte S/M, menšia, ale povedal by som, že to je skôr na leto, alebo v prípade, že ste nižší, útlejší, mne viac vyhovuje táto väčšia, aj z toho pohľadu, že celý ten taký maskovací efekt, ktorý to má, tak je myslím si, že lepší, keď je to také voľnejšie, plandavejšie, také vrecovitejšie. A navyše viete to využiť tak, ako som ukazoval, že buď máte batoh, alebo to prehodíte cez seba, v zime sa potom môžete v pohode obliecť. Takže za mňa, ak máte podobnú výšku a váhu ako ja, tak skôr odporúčam túto väčšiu verziu. A čo treba ešte na záver dodať, tak to, čo vidíte a to, čo môžete bežne zohnať, je civilná verzia. To znamená, že ten materiál nie je vyrobený tou technológiou, označuje sa to IRR, ktorá bude fungovať aj v noci. Keď sa na vás niekto pozrie cez termovíziu alebo nočné videnie, tak jednoducho nemá to takú odrazivosť ako okolitý materiál v noci. Cez deň áno, v noci nie. Takže v noci budete svietiť, ako keby ste mali na sebe reflexnú vestu. Existuje aj armádna verzia tohto maskovania, ale žiaľ, tá nie je bežne dostupná a nemôžete ho mať len tak. Takže to je jedna z takých nevýhod pri tom maskovaní. Keď sa pozrieme na cenu, tak treba to hodnotiť tak, že vy máte vlastne dva obleky v jednom. Hej. Keď to vyvrátite, získavate druhý. Takisto v lete máte jednu stranu zelenú, druhú hnedú. Takže keď dáme tú cenu deleno 2, tak sa dostávame už veľmi blízko tomu, čo stojí také bežné klasické maskovanie, ktoré keby sme to porovnali, tak je proti tomuto naozaj na smiech. Ale to už je na každom, čo si o tom myslí, do akej miery je ochotný do maskovania investovať. Za mňa perfektná vec, keď v tom zmoknete, alebo je to mokré tým, že je to polyester, ono to do seba nesaje vodu a ona gravitáciou steká dolu, že ostane to dolu kvapkať. Veľmi rýchlo to vysychá, je to odolné, jednoduché. Ja som do toho naozaj zalúbený a som rád, že niečo takéto existuje. Linky nájdete dolu v popise a ak vás zaujíma, ako to funguje v praxi, tak môžete si v druhej časti videa kliknúť ešte nejaké ukážky, keď sme skúšali, či sa navzájom nájdeme alebo nie. Môžete sa na to pozrieť. Ahoj.